alebo dislike, každý jeden z vás proste pridajte to, čo uznáte za vhodné. Tak, poďme teda na základ. Sú rôzne osobnosti. Je strašne veľa osobností, ktoré momentálne tu máme. Ja by som každého zadefinoval do takých troch základných. Tie tri základné sú pesimisti, realisti, no a potom sú tu vizionári. To sú ľudia, ktorí kvázi hýbu celým týmto svetom. No a práve od tých by sme sa mali všetko naučiť, ale poďme si prejsť úplne od začiatku všetkých týchto ľudí. Pesimisti. Viete, to sú takí ľudia, ktorí... ja som ti hovoril, že sa to posarie... Poznáte takých. Hej. Oni väčšinou, keď prídete za nimi a poviete... David, počúvaj, mám jednu pecka vec, chcel by som ti predstaviť jednu príležitosť, je to úplne úžasná vec, chcel by som si otvoriť, ja neviem, vapku, alebo také niečo. No a ten človek automaticky na vás začne, čo ty si normálny, a to je hlúposť, a to nebude fungovať, a to na čo, však pozri sa, koľko je tu vapiek, pozri sa, koľko je tu toho, prídete za ním, že chcel by som sa dostať do nejakej spoločnosti multilevelovej, alebo niečo také. Kamo, kašli na to je hlúposť, vieš, koľko ľudí je tu takých, vieš, koľko mojich kamarátov také niečo začalo a neskončilo. To sú väčšinou tí ľudia, ktorí fakt hejtujú a ťažko vás dávajú dole, je to veľmi nepríjemné s týmito osobami vychádzať. Dokonca oni sú veľmi radi, aj keď sú to vaši príbuzní alebo kamaráti, oni sú strašne radi, že sa to posralo. Prečo? Oni vám to hovorili. A oni si tým doslova mastia ego, že vám to hovorili. Potom je dvojka, to sú realisti, to sú ľudia, ktorí žijú takým bežným, normálnym životom. Príde, dá si nejaký cieľ, dá si nejakú vec, ktorú by chcel on reálne dokázať. No a väčšinou je to cieľ taký, ktorý fakt vie, že dokáže. Takže keď chceme zarábať a ten človek vie, že má na to, aby zarobil povedzme 1000 eur mesačne, tak on si dá za cieľ 1000 alebo 1100, pretože vie, že to dokáže. A ako, nie je to zlé, ale nikde sa neposunú, lebo tí ľudia si fakt reálne dávajú len tie základné ciele, len tie základné myšlienky a nápady. Takže to sú realisti, no a potom sú to vizionári. A vizionári to sú ľudia, ktorí fakt idú. Fakt neskutočne si to nakladajú a dávajú si brutálne vysoké ciele a poviem vám tajomstvo, nikdy ich nesplnia. Nikdy. Oni mieria na mesiac, skončia medzi hviezdami. Oni keď chcú zarobiť 1000 eur, tak si dajú za cieľ 10 000 a robia všetko preto, aby zarobili 10 000. A zrazu im to nevidie. A zarobili len 3. Je to zlé? Je to zlé? Nie je to zlé, preboha. Oni zarobili 10, povedzme 3000, hej? Áno, dali si za cieľ 10 a zarobili 3. Viete, čo robia pesimisti? Vidíš, nesplnil 10, dal len 3. Alebo povedzme, niekto si dá za cieľ, chce zarobiť za rok alebo urobiť obrad 1 mega a dosiahne len 800 000. A teraz všetci pesimisti, vidíte, pamätáte, keď vyhlasoval, že dá 1 000 000, pamätáte si na to, pamätáte? Všetci sa z neho smejú a tak ďalej, ten typek sa nech pozrie ako, sorry, dal som 800? Wow! A to je práve ten vizionár. Bol by som veľmi rád, keby každý jeden z vás bol práve ten vizionár, práve ten človek, ktorý myslí dopredu, ktorý chce dosahovať veľké veci. A na to si treba dávať veľké ciele, ale zároveň, keď si dáte napríklad, vy viete, že zvládnete 1000, dáte si za cieľ 10 000, tak musíte aj 10 krát viacej makať, ako keby ste makali na 1000. Takže takisto vizionár, on aj maká, ale zároveň on si aj dáva vysoké ciele, ale zároveň aj maká ako Fredka. Takže to sú práve tí vizionári. Ja jednu tému k tým pesimistom, pretože cieľom je to, že utečte od pesimistov. My sa fakt snažíme presviečať tých našich známych, tých našich kamarátov, že kámo, poď, ideme makať, to fakt nie je hlúposť, vážne poď so mnou ideme robiť, neboj sa, to nie je pyramída, to nie je blbosť, to nie je toto, to nie je toto. A snažíme sa ich presviečať, kašlite na to. Týchto ľudí nezmeníte. Oni sa nemenia. Pesimisti ostanú vždycky pesimistami. Tí negáči proste vždycky budú negatívni a dokonca oni stiahnu teba, pretože oni sú jak dutí, úplne mimo. Teraz som mal prednášku v Tatrách a tam som hovoril presne, oni sú jak tie malé deti, ktoré keď sa im snažíte niečo povedať, tak oni začnú, doslova si zapchajú uši a začnú vrieskať a to sú pesimisti. Oni vás proste, keď už fakt nemajú pádne argumenty na to, aby vám povedali, alebo aby dokázali vám, že to nie je pravda to, čo hovoríte, tak si zapchajú uši, začnú vrieskať, začnú vziapať, začnú proste úplne mimo. Takže od negatívnych ľudí utekajte. Viete, čo na nich platí?
Dosiahnite to, čo ste chceli. Jednoduché. Keď hovoríš pred nimi o tom úspechu, povedzte, OK, idem dosiahnuť to a to, oni začnú blbosti trepať, vy proste ich nepočúvajte, odsunte ich, dosiahnite a potom sa stanú dve veci. Buď sa k vám pridajú, lebo ste dosiahli niečo, alebo ich už nebudete potrebovať. Pretože spoznáte úplne nových ľudí, úplne iných kamarátov, úplne iných ľudí. Takže taký môj záver tohto videa, utekajte. Utekajte od pesimistov, to je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá vec. Oni vždy budú riešiť to, čo si nesplnil. Pokiaľ fakt to je veľmi, veľmi zlé s nimi. Takže neriešte ich, kašlite na nich, vyhoďte, doslova ich pokrčte, zahoďte takto, puf, do koša, čau. Pretože keď makáte, ste blbí, ste hlupí. To znamená, ste ich zahodili, to je šialenec, on to je debil, on vymetený, celý čas len rozmýšľa nad prácou. Pozri sa, žena mu musí chodiť sama po nákupoch, nie že by z ňou išiel jak idiot. Na večeru nebol z ňou, on je úplne mimo. A keď zrazu dosiahnete úspech, tak buď sa k vám pridajú, alebo budú hovoriť, pozri, on je šťastný, on pozná, že jeho tatko bol bohatý, hej, a to kvôli tomu je bohatý. Alebo on bol pri zrode tej firmy, on bol jeden z tých prvých, no jasné, že je bohatý, keď bol. Do prdela aj on bol. Aj on, ten človek, alebo s čím